Podcast Prehľad s nadhľadom prináša najnovšie správy, rozhovory, postrehy a komentáre, ktoré nikde inde nemôžete počuť. My sme tu pre vás každý deň. Podcast Prehľad s nadhľadom prináša politológ bez diplomu. Pravdu vám nikto nevloží do mysle. Je to niečo, čo musíte objaviť sami. Vítajte v 277. vydaní podcastu. Píšte, zdieľajte, lajkujte, odoberajte, ale hlavne počúvajte a premýšľajte. Začnem úvahou kamaráta na telefón Vlada. Po celom Slovensku sa konajú protestné zhromaždenia proti koaličnej konsolidácii s názvom Ficové ožobračovanie. Mrknime sa na Ódorové konsolidačné návrhy, zrušenie rodičovského dôchodku, zrušenie 13. dôchodkov, zníženie prídavku na dieťa na polovicu, zníženie tehotenskej dávky na polovicu, zníženie príspevku na dieťa na polovicu, skrátenie doby rodičovského príspevku a tak ďalej a tak ďalej. Pýtam sa všetkých géniov, ktorí protestujú proti Ficovmu ožobráčovaniu. Túto Ódorovú konsolidáciu by ste s hrdosťou nazvali Ódorov slovenský sen? Ak by ste mali trocha súdnosti, vyhádžete z pódia celú tú bandu, ktorá túto konsolidáciu zapríčinila. Vy si idete, lebo Fico. Vám stačí, lebo Fico. Milí poslucháči, ten Grohling, ako to niektorí zvyknú hovoriť, to vystihol v okamžitej reakcii po schválení ústavného zákona. Povedal, že toto je čierny deň pre Slovensko. Jeho spolubojovník z inej partaje, Miško, to zhodnotil ako zradu a veľké problémy pre niektorých občanov. Fešáci, čo ste hovorili ešte minulý týždeň, že Fico zástupnými témami zakrýva nepriaznivú ekonomickú situáciu? Že to je nepodstatné? A ľala, zrazu čierny deň, zrada a podobné veľkohubé vyhlásenia. Tak sa už ujednoťte, čo je prioritou. Vás veru pustiť ku kormidlu a bude tu jednofarebný zmetok amatérov, ktorí sa nevedia zhodnúť ani na základných tézach, a to nehovorím technikáliách vládnutia, no skrátka úbohé. A vy antisociáli chcete organizovať generálny štrajk? Opakujem sa a poviem, no to snad nie. Mám tu ešte jeden domáci postreh a síce od pani Rotmajerovej. Ten svedčí o amatérizme poslankyne Biháriovej. Zlé jazyky hovoria, že je na tráve, ale to je pouhá závisť. Tak poďme na úvahu z FB od pani Biháriovej. Hej, teda ak im zoberú pre kresťanov dôležitý sviatok 6 kráľov, asi ste o tom počuli. Koľko bolestná bude teda Panna Mária? Dáme krát 2? Bude to stačiť? Dobre, kopnúť sa môže každý. Ale na čo sa púšťa do témy, ktorej vôbec nerozumie? Tomu nerozumiem. Keby ako Kolíková stála na svojich hodnotách, že hlasovať za zmenu ústavy sa nesmie nie lebo Fico, ale preto, lebo je to proti ich programu. Tak to chápem. Ale táto oportunistická demagógia je niečo príšerné. To, koho chcú osloviť, kresťanov či stačí Majerského? Ale aby sme to skompletovali, dajme si aj kúk do zahraničia. Aha, čo zaznelo v Europarlamente, keď bola pri mikrofóne europoslankyňa Christine Anderson zo skupiny Európa suverénnych národov, pôvodne strana Alternatíva pre Nemecko. Do Europarlamentu priniesla niekoho veľmi zaujímavého. Bola to americká spisovateľka Naomi Wolf, politická konzultantka Al Gora a Billa Clintona. Hlási sa k tretej vlne feminizmu a liberálno-progresívnej politike. To samozrejme povedala na úvod svojej reči pred Európskym parlamentom. Avšak dôvodom jej príchodu do Európskeho parlamentu bolo vydanie jej knihy Naomi Wolf The Pfizer Papers. Táto kniha je plná dôkazov o tom, že vakcíny proti COVID-19 bol najväčší podvod v histórii medicíny a že sa jedná o kriminálny čin proti ľudstvu. Kniha dokazuje, že spomenuté vakcíny 20-krát prevýšili vážne následky a 23-krát prevýšili smrť po podaní od rokov 70. v rámci všetkých dovtedy podaných vakcín dohromady na celom svete. Samozrejme, Pfizer chcel v USA vydanie tejto knihy stopnúť s tým, že FDA lobovala, aby sa mohlo vydávať postupne niekoľko strán ročne a kým by ju vydali celú, ubehlo by 75 rokov.
Aké férové. Ešte pripomeniem, že pre túto knihu vyberalo 3500 dobrovoľných lekárov a sestier fakty z 500 000 strán technických popisov od Pfizera a z nemocníc na celom svete. Nebudem sa tu veľmi rozpisovať, vyše hodinovú prezentáciu spomenutej knihy nájdete na internete, keď si naťukáte toto. Naomi Wolf je s dvojitým V, von der Leyen lied about Pfizer safety. Teda von der Leyenová klamala o bezpečnosti vakcín od Pfizera. Dám ešte jednu myšlienku ku von der Leyen. Ursula von der Leyenová nebola schopná pred Európskym súdnym tribunálom preukázať svoju SMS komunikáciu so šéfom Pfizeru Burlom o nákupe vakcín za miliardy eur. Teraz však chce, aby 500 miliardy eur občanov, vrátane Slovákov, sprístupnilo obsah svojich mobilných telefónov, čím by sa vystavili masovému špicľovaniu. Poďme ďalej. V OSN sa stretol sýrsky prezident s prezidentom Ukrajiny. Niektoré médiá to komentovali takto. Jeden terorista sa stal prezidentom, jeden prezident sa stal teroristom. Obaja plne podporovaní Západom. Kennedy v OSN. Našiel som pre vás. Robert Kennedy Jr. práve vošiel do OSN a vydal svoje utláčateľské vyhlásenie o neprenosných chorobách. WHO si nemôže nárokovať dôveryhodnosť alebo vedenie, kým neprejde radikálnou reformou. Vyhlásenie je plné kontroverzií. Kennedy kritizoval ustanovenia o všetkom, od daní až po represívne riadenie prenosných chorôb zo strany medzinárodných orgánov. Viac ako 40 miliónov ľudí zomiera každý rok na svete na chronické ochorenia a 7 z 10 najčastejších príčin smrti sú chronické ochorenia. Nemôžeme poraziť epidémiu sami, ale prístup OSN je nesprávny. Presahuje to správnu úlohu OSN, pričom ignoruje najpálčivejšie zdravotné problémy, preto to USA odmietnú. Nemôžeme akceptovať jazyk, ktorý presadzuje deštruktívnu rodovú ideológiu. Ani nemôžeme akceptovať nároky na ústavné alebo medzinárodné právo na potrat. USA odstúpia od deklarácie, ale nikdy neodídeme od sveta alebo nášho záväzku ukončiť chronické choroby. Na internete som pod fotografiou z parlamentu našiel tento text. Frustrovaný Mikloško, ktorý bol proti prijatiu ústavy Slovenskej republiky, ktorý bol proti vzniku Slovenskej republiky a teraz aj proti novele ústavy Slovenskej republiky o tom, že existuje iba muž a žena. Čo on ešte vlastne robí v KDH a v Národnej rade Slovenskej republiky? Všimol som si na internete aj toto. Dani Kollár ostáva vo väzbe a Tibora Eliota Rostasa popoťahujú za podobné priestupky. K tomuto budem prinášať pravidelne aktuálne informácie. A to bola posledná úvaha dnešného vydania podcastu. Lúčia sa Monika a Dušan. Do počutia už zajtra.